Prvá dvojica výrokov. Moja obľúbená farba je modrá, alebo moja obľúbená farba je červená. Tak veľmi zaujímavé. Keď si bol malý a keď si kreslil, tak si mal radšej obláčik, pretože si sa tešil, že ho zafarbíš na modro, alebo nejakú kvetinku, lebo tie lúpenie si zafarbil na červeno. Radšej kvetinku. Aha. Vyhovuje ti viac grafika najsledovanejšej televízie alebo grafika druhej najsledovanejšej televízie? Tej najsledovanejšej. Aha, takže ty mi dávaš také zmiešané signály, že ja sa úplne neviem teraz rozhodnúť. Teraz sa opýtam tak priamo, keby si mal CDčko a malo by buď modrý alebo červený obal, tak ktorý si vyberieš? Tak asi ten modrý. Tak ja si myslím, že to je červená, pretože si mi dával také zmiešané signály, že si mi možno aj naznačil s tou kvetinkou, že by to mohla byť tá červená, ale potom si mi dával také zmiešané, že na tú modrú, ale ja sa viac teda prikloním k tej červenej. Takže... Lož má krátke nohy, pretože ja mám radšej modrú farbu. Ach, no tak úžasne začíname na začiatok. Výborne, skvelé. Takže zatiaľ prehrávam, ale sme len na začiatku. Teraz idem ja povedať svoju dvojcu. Stále som verný fanúšik najsledovanejšej televízie na Slovensku, alebo momentálne mám radšej druhú najsledovanejšiu televíziu na Slovensku. Takže Erik, páči sa tvoje otázky. Čo je pravda a čo vymysel? Ty si ma pamätáš ako takého fanúšika tej najsledovanejšej televízie, ale teraz je tvojou úlohou po tých rokoch zistiť, že či sa to zmenilo, alebo že či stále v mojom srdci tá najsledovanejšia vedie. Dobre, no toto bude dosť ťažká otázka. Skúsim na to prísť. Takže grafika ktorej z týchto dvoch televízií sa ti páči viac? Asi tá najsledovanejšej televízie. Myslím si, že sa nič nezmenilo a nemám nejaký dôvod teraz dôverovať viac tej druhej najsledovanejšej. Čiže ja si myslím, že stále v mojom srdci vedie tá najsledovanejšia. Aké vlastnosti by podľa teba mala mať televízia na to, aby bola tvoja najobľúbenejšia? Tak mala by byť odvážna, mohla by skúšať nové veci a zároveň by však mohla prinášať aj formáty, pri ktorých má istotu, že možno budú nejak sledované. Dobre. A aký krok by napríklad musela podniknúť televízia, aby si ju prestal mať rád? Čo by ťa presvedčilo o tom, že by si zmenil názor na nejakú tvoju obľúbenú televíziu? Pýtaš sa dobré otázky a veľmi náročné. Musela by ma nejak veľmi výrazne sklamať niečím. Napríklad? Ale to sa nestalo, takže to neviem odpovedať. Dobre, v poriadku. Ja teda skúsim. Ja by som povedal, že pravdivý výrok bol ten, že si stále verný najsledovanejšej televízii. Lož má krátke nohy, pretože momentálne mám radšej druhú najsledovanejšiu televíziu na Slovensku a vysvetlím prečo. Pretože sa udiali v tej najsledovanejšej nejaké zmeny v spravodajstve hlavne. To bolo pre mňa taký vážny dôvod, prečo som to zmenil. A tiež práve tá druhá najsledovanejšia častokrát prináša také odvážnejšie formáty. Takže prehrali sme obidvaja, no a celkovo táto epizóda nemá víťaza. Aj to sa môže stať, pretože takto je aj v živote, že nevždy všetci vyhrajú. My vám ďakujeme pekne za sledovanie a ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite nám dať odber a vidíme sa v ďalšej epizóde.